Dosť bolo pastelkovania. Začni ovplyvňovať biznisové rozhodnutia. Nauč sa konkrétne frameworky, ktoré ti pomôžu stať sa strategickým partnerom pre business stakeholderov. Zisti, ako prezentovať tvoje dizajnové rozhodnutia so skutočným business dopadom. Určite to poznáš. Nekonečné nímranie sa v detailoch, irelevantné otázky a feedback na veci, ktoré vlastne vôbec nie sú podstatné. Mám pre teba riešenie. Nemusí to totiž byť vôbec o tom, že ako dizajner robíš zlú prácu. Možno ju len nevieš dobre predať. Najlepší dizajnéri nie sú tí, ktorí majú najlepšie vizuálne alebo analytické skily. Sú to tí, ktorí dokážu ich prácu prepojiť s reálnymi biznis dopadmi, ktoré zaujímajú tých biznis ľudí. Jednoducho dokážu komunikovať tie správne príbehy. Volám sa Tom a ja ťa naučím, ako tieto príbehy tvoriť. Uvidíš 5 frameworkov z praxe, praktické cvičenia na doma a tipy, ako zlepšiť prezentovanie tvojich dizajnových výstupov. Uži si to.